a neklamal. Ktorý som uplatil, to urobili. No. Dobre, mám to nabraté, idem. Haha, čau. Dobre, takže tu vám priraďujem novú kolegyňu, Kapibaru Vocnovú. No a potom dole vám dajú nové zbranie, kolekciu novú. Nemáte tu náhodou? No, môžete, vlastne aj tu je. Dobre, a ktoré si presne mám zobrať? No, ako je to tu pár kolekcií, tak si môžete vybrať. Dobre, takúto si určite dobre. Dobre kolekcie. Nie, toto. Ja si zaberiem túto. Tak. Tak. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Dobre, môžeme ísť? Môžeme. Dobre. Do mojej kancelárie. No, ja mám tu a vedľa máte vy. Dobre. Ja si idem sadnúť. Prosím vás, vy budete moja asistentka počítačová, budete hľadať, takže určite si zoberte mobil, alebo dám vám takto mobil. Ďakujem. Alebo chcete radšej tablet? Ja si asi radšej zoberiem ten tablet. Dobre, tak páčim. Dobre. A ešte vám dám počítať. Dobre. Dobre, ja vás nebudem rušiť, ja idem hľadať. Dobre. Potom pôjdeme k mne domov a tam mám všetky papiere. Dobre. A ja moju máme na polovicu. Dobre, takže tu som vám tu. Aha, a ešte tu je tiež, tu máte tiež, a ja aj vy, tu máte toto, do tohto sa sťahujú pre hackerov nejaké ich veci z počítača. Toto je na nejaké zapínanie, tu je tabula. Dobre, takže ešte vám to tu pokazujem. Tu máte testy na autoškolu a tu máte testy na autoškolu a tu sa volí. Po druhej strane tu máte tu si môžete proste vypínať prúd, zapínať. Takže môžeme ísť asi ku mne. Dobre. Áno, čože? Mám sa ísť pozrieť na dom, že ho nemá. Že vraj... Nie, že vraj ho zlodej ukradol z neho. Fúha, tak nemám kde bývať, ani vy asi. Tak neviem, musíme niečo predstaviť. Ja som Kapibara, ja bývam všade. Tak to je pravda. A máte aj niekde dom? No mám. Malý. A na druhej strane?
Áno. Tam. Neviem šoférovať. Tuto, tento, malý. Tento pekný. Áno. Poďte. Ideme. Lebo objednal som si nové dokumenty. Môžeme ísť aspoň. A u vás to niekde vybalím. Dobre. Príjmam, môžeme ísť na kávu. Dobre. Počkajte, vy si tu sadnite, ja idem ja si to idem u vás vyložiť, dobre? Nie som tu u vás. Nemám tu auto. Ale vlastne nemám sakru. Veď vy máte vozík, som vám ho vyložil. Áno, mám. Že prišiel? No, viem, že niekto prišiel, ale neviem kto. Ja. No nasadnite, idem. Sedím. Áno, mám 2 postele. Ja. Dobre. Toto môže byť vaša izba. Posteľ. Dobre. A to bude moja. Mám novú kolegyňu kapibaru vocnov. Takže asi pre ďalšiu časť daj like a čau.